presne tu som ako 15-ročný nastúpil na moju kariéru lakovníka, ale keďže ten obor neotvorili v danom roku, tak som bol tu dvakrát, teda 2 roky klampiarom. Až potom som prebehol na lakovníka. A tu som sa zoznámil aj s Romanom, ktorý tu tiež nastupoval. Koľko si mal rokov? 15. Tiež 15 rokov. Nastupovali sme tu obidvaja ako učni. Ja som tu neskôr popri maturite robil aj vlastne majstra odborného výcviku, kde bol Roman učeň a teraz mi je kolega. Tak sa ideme na to pozrieť, že čo sa tu zmenilo. Po 20 rokoch. Po 20 rokoch. Svieti. Nesvieti. Stierače, stieraj. Strich. 20 rokov už som nebol v tej dielni. No, a čo vravíš na ten dojem? Akože predtým, keď si mal 15 rokov a teraz? Je to riadny pokrok oproti tomu, čo to bolo. Teraz je to tam čistúčke, voňavé, moderné. Človek sa už nebojí, že si zašpiní monterky. Keď som ako 15-ročný tam vstupoval, tak prvé, čo ma ohúril, bol smrad a dym. Taká zatuchlina tých socialistických podnikov, Tak, prievan, zima a smrad. vlhko. A teraz? Iné stroje, nie ako tie naše zelené socialistické opachy, na ktorých sme sa my učili. Čo vravíš na tú vybavenosť, čo sme tam videli? Vybavenosť je tam úžasná. Neskutočne moderných strojov. Automatické frézy, vybavenosť level top. Mali tam dokonca ten nový obor. Puškárstvo. Čo? Puškárstvo to bolo úplne, že z toho som bol uveličený. A ešte jeden. Autotronik. Tronik. A to už bol taký level, A že mechatronik. že už len tá vybavenosť stála 1 000 000 eur. Dobre. Máme A nablískanú, bolo to tam vidno. máme nablískanú budovu, máme takúto špičkovú vybavenosť a teraz čo? Budeme mať už konečne tú učňov klampiarov? Není klampiarov a mladí chlapci, je to komplikované. A my to auto tým pádom neprichystáme, my ho nenastriekame, my ho nenalakujeme, keď tie dvere proste jednoducho nepasujú. My to z gitu nespravíme. No, ja neviem, ako je tu na tejto škole obor klampiar. A to je ten problém. Klampiar a lakovník, to sú najhoršie obory, čo sa týka náboru. Počúvajte, lakírnik a klampiar, to sú umelci. To nie sú normálni ľudia, to sú umelci, preto lebo oni z pokrčeného plechu zničeného urobia späť to auto. A na tých umelcov robíte všelijaké triky medzi najhoršími žiakmi, aby ste ich tam dostali. Neviem. Ako si vychovať nástupcov? Rakúšania to majú tak vymyslené, že majú pri úradoch práce ešte školy, ktoré sú ako keby ešte raz učilište. A tam sa neučí teória, tam ho neskúšam zo slovenčiny. Tam do neho dúpem odbornosť a musí vedieť toľko, aby sa vedel podpísať a aby sa vedel spočítať výplatu. Ale neobťažujem ho všeobecne vzdelávacími predmetmi. No a pre vás, ako si vychovať nástupcu, je kľúčová otázka, že musíte nájsť takého chlapca, ktorý to už má v hlave upratané. Že proste my tie deti tlačíme do rozhodnutia, čo bude robiť v živote príliš zavčasu.
Ďalšia vec, z ktorej som bol uveličený, to ako pozitívny príklad, že ten odbor puškárstvo, čo sme spomínali, to bola úplná šupa pre mňa, že tam študovali 15-roční chalani s 45-55 ročnými chlapmi. Aj 70-ročný tam bol, podľa mňa. Takže sem chodia nielen mladí uční, ale aj starší páni dospelí ako vyučovať. Obidva, aj tento pán bude chodiť, ten v tom klobúčiku, ten chodí, ten končí teraz škola. 2 roky má za sebou. Neuveriteľný sú. A to vlastne budú mať výučný Vyučili z puškárstva už zamestnať a robiť. Vieš si predstaviť, že by si mal ako 15-ročný chalan spolužiaka, čo má 45-55, proste dospelého chlapa? To by bolo pozitívne. No. Vieš si predstaviť, čo by ti to spravilo s mindsetom, so všetkým. Videl by si zručnejšieho chlapa, ktorému pozeráš na ruky, ako by ťa to potiahlo. Oni na tejto našej škole automobilovej majú tento odbor, kde majú, a tomu sa hovorí inklúzia. Rôzne generácie spolu. Tak to je cesta. To je jedna z ciest. Tu boli umiestnené staré sústruhy, staré veľké stojanové vrtačky. Tu sme sa na tom učili vlastne v prváku, v tomto priestore, kde je teraz puškárstvo. Tak vlastne tu sme sa učili ako prvé čo, zapnúť si blúzu, vyhrnúť rukávy, aby nás nechytilo do sústruhu. A tu ja som si vyrábal bejsbolovú pálku na sústruhu. My sme si len kladili. Čo sa mi páči, že už konečne prišlo k zmene vedenia v tej školy, že predchádzajúci pán riaditeľ, ktorý tam bol ako dinosaurus, našiel nástupcu, ktorý nebol od vonku a on je vlastne za týmito všetkými investíciami a on je za týmto projektom, on bol pri tvorbe toho, čo sa stalo teraz z toho učňovského strediska, že je to fakt moderná vybavená vec. A ja vidím na ňom, že na rozdiel od predchádzajúceho riaditeľa, tento počúva, vieš, že počúva v nemi. Toto vidím ako pozitívum. To znamená, že máme budovu, máme lídra, ktorý počúva v nemi, hej, to je základ. Že prečo toto vlastne riešime z našej pozície z mikrodielne? Nemáme ľudí, nemáme spolupracovníkov, noví neprichádzajú do fachu. Proste chýbajú remeselníci v obore. Nám chodia nepripravené zákazky. Nepripravené zákazky. A čo je na tom najväčší prúser? Že to tí zákazníci mali zaplatené a dopadlo to katastrofálne, prišli o peniaze a začínalo sa od znova. Remeselník je absolútne nedostatkový tovar. Skúste si zohnať inštalatéra, Elektrikára, strechára, alebo niekoho, kto vám položí dlažbu. kurenára. A to všetko je proste školstvo, to je politika. A vieš, nerieš politiku, keď ti to priamo ovplyvňuje biznis, ten 15-ročný chalan nevie, čo má robiť. A podľa mňa jedna z najväčších víziev je, aby sa tá škola predala. A keď to dokázali na Bánoši spraviť z oboru včelárstva takú cool vec, že to vyvážajú skoro do celého sveta, svetovú, tak ja si myslím, že to sa dá aj na automobilovej škole, tuto v Banskej Bystrici. Aby ľudia vedeli, že vôbec dáky odbor tam takýto je. Aha, že to vôbec existuje. Takže idem ja sa stretnúť s tým pánom riaditeľom. Dám mu veľa ideí, ktoré mám v hlave za posledných 6 rokov, ako to tu sledujem. Máme deficit 30 rokov. V budove tejto školy som začínal svoju kariéru v remesle, ktoré robím doteraz. V tých dverách sedia ľudia, ktorí majú na remeslo minimálne v našom kraji vplyv. Taký istý vplyv na to majú aj rôzne iné dvere. Ako napríklad starosta, úradníci, župani či politici. Je preto dôležité správne si ich vyberať. Preto je dobré mať nudného odborníka, ktorý sa vyzná v obore, ako lakovníka za ministra. Držte mi palce, idem niečo s tým spraviť.